Ako môžete vidieť, tak topinambúr je to. To sú veľké polia topinambúru slnečný. Odolné voči poškriabaniu. Pridám si masiel. Zatiaľ to vyzerá, že absolútne. Sitting in the basement apartment I rented with you, remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden, Saturday was spent in a parking lot, gave it all we got. It was so with you. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a ja som dneska pri rieke Váh. Troška už je na čase aj troška zísť z tých hôr do nižších polôch a minule ste mohli vidieť, ako vyzerá ten les v tom jesennom období a teraz ma napadlo, že chcem si tu troška pozrieť, ako vyzerá tá príroda aj tuto pri tej rieke Váh. No hovorím, škoda, ako vždy spomínam, že je tu dosť počuť ten hluk aut, lebo nedaleko vždycky okolo, no popri celom Váhu ide cesta, takže to je také, čo mi vadí, ale to ma nikdy neodradí, lebo tá príroda je tu ozaj taká zaujímavá a zase niečo iné ako v tom lesnom prostredí, tak dneska si to tu chcem vychutnať, chcem vyskúšať dneska nejakú novú panvicu od značky GSI, možno nejakú praženičku si chcem na nej spraviť a potom no možno nejaký čajík, nejaké šípky tu nájdem. Uvidím, čo ma napadne, ale hlavne chcem stráviť deň v prírode a popozerať si tú prírodu okolo tej rieky Váh a uvidíme. Takže ak vás také niečo zaujíma, tak si isto pozrite toto video. Ako môžete vidieť, tak rieka Váh je taká pokojná teraz. Nie ako minule, keď som tu bol naposledný. Vtedy Slovensko aj okolité štáty bojovali s povodňami. Čiže tuto to bolo všetko kompletne zaplavené. Úplne. A tak teraz je to také pokojné. Takže si to tu troška užívam. Pôjdem ešte ďalej sa tu popozerať. A uvidím, čo tu nájdem. No. Hlavne si to užívam, no, vodička vyzerá celkom čistúčka, priezračná teraz. Vtedy, keď to bolo rozvodnené, tak to bolo kalné všetko a uvidíme, pôjdem vyššie po prúde, takže som zvedavý, čo ešte nájdem.
Kto pravidelne sledujete naše videá, tak viete, že si chodím občas vykopávať hlúzy slnečnice hlúznatej, čo sa nazýva sa to topinambúr. Je to niečo ako taký mini zemiačík a je to fakt chutné. Takže tuto popri váhu to rastie vo veľkom, v takýchto trsoch. Keď je to v lete, tak vidíte krásne také žlté kvetinky, to vyzerá jak taká malá slnečnica, takže to často si chodím, takže a ono to v zime alebo potom, keď to už takto zoschne, tak to kto to pozná, tak to spozná, lebo ono to rastie v takých trsoch a vyzerá to nejako takto, ja to volám políčko, moje políčko, čiže viem si to chodiť vykopávať potom a pravdepodobne si to pôjdem ešte aj tento rok, chodím skoro každý rok si spestriť ten pobyt v prírode, že si pripravím ten topinambúr s niečím iným. Je to ako zemiačik, väčšinou jak samotné hranolky to môžeme dať, zemiačky pečené, ako zemiaky pripravovať. Uvidím, čo ma napadne tento rok, možno si to na nejaký špeciálny spôsob pripravím. Ako môžete vidieť, tak tá príroda teraz nie je tu toľko tých farieb ako cez leto, že sa to tu úplne zelená, ale stále je to tu taká malá džungla, takže len tých farieb je menej, ale to je zase nejaké to iné obdobie, ale vždy je to nádhera. Tu všade naokolo vidíte, to sú veľké polia topinambúru slnečnice hlúznatej, takže keby človek má hlad, tak tu by som sa ozaj vedel nasytiť úplne na dlhú dobu, ale zatiaľ nie som tak zle na tom, ale je výborné, aspoň keď človek vie, kde takéto veci rastú a v prípade núdze vie si tú potravu nejako zabezpečiť. Za mňou vidíte, až ako vysoko, keď boli tí záplavy, bola tá voda, no to je neskutočné. Koľko tej vody tu vtedy muselo byť, čo sa pozachytávalo na týchto stromoch, takže to je fakt pecka. Tu si nazbieram aspoň nejaké šípky, ak ešte nejaké pekné nájdem. Troška aspoň na čajík. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Priatelia, takže ja som si už našiel nejaké to miestečko, kde môžem troška relaxovať, troška sa posilním a budem si tu vychutnávať ten čas. Troška sa tu rozložím.
A pôjdem si uvariť tú praženičku, vyskúšame si tú panvicu od GSI, čo to bude zač, lebo však nebola ani lacná a písali tam pomaly zázraky o nej, ale tak ako papier znesie veľa. Ale nevadí, dúfajme, že bude dobrá. Ja sa tu idem troška vybaliť. Troška si to tu vybalím, veci, dám si tu nejaký, poskladám si tu nejaký stolík, dám si tu pod seba nejakú celtu a urobíme si pohodičku. Vyťahnem varič, vajíčka, šunku, nejaký pohárik, tu máme tu panvicu, tak som zvedavý. Čo to bude? Nejakú vodičku, nejaké koreniny na prípravu, čajníček, si rozložím ešte celtu. Si mám kde tu na čo sadnúť. Plynovú bombu. By nám tu malo stačiť na základ. Tak ja už som rozložený v mojom kráľovstve. Hovorím, už je zima, dobre ochladené prišlo, ale pôjdem si rozložiť varič tu aspoň. Dám si troška čajku uvariť na základ. Dám si tam troška tých šípiek, čo som si zobral. Nejaké vhodné miestečko, aby to bolo celkom rovné. A pôjdem si ten čajíček robiť.
Čajík mám hotový, ešte si tam dám troška cukru a nechám si ho dobre luhovať. Kým si spravíme druhý chod. Pozrieme sa teda na tú panvicu, ako vyzerá. Hovorím, takže je to panvica od značky GSI Outdoors. Takže toto názov panvice je Pinnacle, sa mi zdá, Frypan, toto je 8, veľkosť ešte o čosi väčšia. No a hovorím, povrchová úprava by mala byť nejaký špeciálny teflón, Radiance, alebo či jak sa to volá, že by to malo byť odolné voči poškriabaniu, takže ale to skúšať nebudeme pre istotu. Vidíte, takto sa pekne z druhej strany takto je to nejaká outdoorová panvica, čiže je to skladné. Čo jediné ma mrzí, že takú drahú panvicu a nedali tam obal do toho, takže tam by mal byť aj obal, podľa mňa, keď už takúto panvicu veľa, čo mám od GSI Outdoors, tak väčšinou majú obal, dávajú, a tuto neviem prečo nebol obal, tak to ma troška mrzí, ale budem si musieť nejakých nájsť, už mi tu aj muchy do toho idú. Nič, a pôjdeme si pripraviť mi tú práženičku a otestujeme samozrejme tú panvičku, jaký má ten povrch. No ja si spravím práženičku. Dám troška šunky a na cibulke. Najprv oprážim si práženičku troška na oleji a potom pridám si masielko. Takže očistím si cibulku. A uvidíme, ako sa bude práženička robiť. Inokedy zase vyskúšame nejaké to mäsko na tejto panvičke. Nachystáme cibulku na drobnúčko, potom nejakú tú šumečku si prichystáme, nakrájame si tu podľa chuti troška šunky. Môže byť. Šumečku si dáme na nejaké kocečky. Ako sa nám podarí. Cibulku.
Najskôr si dám cibulku opražiť, šunka moc nepotrebuje. Šunku pridáme za chvíľočku. Aj s troškou masielka. Ten teflónik vyzerá zatiaľ fajne. Necháme povedať, no, mám to zase troška krivo, ale sme v prírode, s tým sa musí počítať. Nechám si ju, ja mám rád takúto cibulku, keď je taká dosť zlatistá. To je moje. Môžeme pridať šumečku. Dodala troška masielka na zjemnenie. Prisolíme. Troška korenia. Pôjdeme pridať vajíčka za chvíľočku. No a nakoniec si pridáme samozrejme vajíčka. Pokiaľ možno bez škrupiny. Dal som si to bokom. Uvidíme, ako bude reagovať panvica. Zatiaľ to vyzerá, že absolútne sa tam nič neprichyťuje, takže paráda. Úplne nič, absolútne. Zatiaľ budem spokojný. Spravíme to, jak robia šéf-kuchári, najskôr bielka a ku koncu teraz pôjdeme aj na žltka, aby sme to mali také šťavnaté. No dobre. Ako vidíte, absolútne úplne to tam. No, takže ja som maximálne spokojný.
lebo sami môžete vidieť, že to absolútne, pozrite sa, nič, no ako pecka. Takto si predstavujem dobrú pánvicu, aby takéto veci, že sa tam nič, a vajíčka sú, viete aké sú, a pozrite, to je úplne čistá pecka. Ja si toto už môžem vypnúť. Už to nemám zbytočne vysušené, ale ako paráda. Takže praženičku máme hotovú. Len ja kým si to všetko ponastavujem, tak už bude mať studenú. Tak si aspoň ten čajík prihrievam. No. Ahoj, no, už je studená. Hádam ešte není úplne, ale môžete sa pozrieť. Krásne. Absolútne nič sa neprichytí. Čiže ja som zatiaľ veľmi spokojný. Takže paráda. A to sú vajíčka. Takže spokojnosť. Dám si k tomu ešte tento môj čajík šípkový. A ideál. Priatelia, ja si už môžem vychutnávať túto pohodičku pri rieke. Váh. Ochutnám najskôr ten čajík, čo som to uvaril. Dobrý. Aj. Čajík je výborný. Len ho treba nechať dlhšie luhovať. A paráda. No a ukážme toto. Výborná, ale už troška studená, no. Tak ale hoď smola, no. Keď chcete aj nafotiť, aj toto, nakrútiť, nedá sa to stíhať, keď robí človek všetko sám. Ale nie je úplne ľadová. Takže paráda. To výborné. Ako hovorím s tou pánvičkou, ako zatiaľ pecka. Som zvedavý ešte nejaké mesičko, keď sa na tom pôjde skúsiť. Ale vajíčka sú ozaj také obťažné. Aj s muchami. Boháča. Už ešte nedajú pokoj, už by aj mohli, však už mrzne, ale muchy sú stále ešte. Ale paráda. Ja si to idem vychutnať a ešte sa ozvem. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. No a teraz si pôjdem troška umyť aj tú panvicu. Zohrieme troška vody. Čajík, čo mi ostalo, ten si troška prihrejem. Tu si dám troška vody, tiež sa to zohreje, nech sa to lepšie odmastí, však človek si to doma pretre a aj ten čajík si troška zohrejem. Jak príjemné teplo ide z toho. To je paráda. Dobre, čajík budeme mať. Troška vody. Aha.
aj štukel mi padne, nič nové. Troška vypláchneme v teplej vode a pánvička by mala byť ako nová, samozrejme doma si lepšie umyjem. Aj s jarou. No toto umývanie, to je trest. Ešte keď je zima, nevadí. To nie je aspoň masné. Ako nová. No. Takto pekne ľahko zotrem, paráda, do sucha, nič tam nepripeká. Pecka. A ešte taká informácia na záver, keď si robíte čaj zo šípok čerstvých, tak dávajte takto v celku, lebo oni obsahujú vnútri, to by ste si museli povyberať predtým, takéto zrniečka a také chlpky vnútri. A to vie dosť dráždiť aj v krku, aj takto, a nie je to nič príjemné, takže by ste si museli, preto ich nikdy nepučím takto, alebo to, keby ste museli mať nejaké jemné sitko, keby to popučíte a cesto, najlepšie usušiť, pomleť a potom ako čajík z toho robiť ako do toho sáčku čajového alebo cez sitko. Takže takto ja preto v celku, lebo toto vie dráždiť pokožku, hrdlo a nie je to nič príjemné. Nie je to nebezpečné, ale nie je to tí chlopky nič príjemné, keď vás to dráždi. Priatelia, a dostali sme sa na záver tohoto videa, tak dúfam, že ste si to užili so mňou. Hovorím, zatiaľ s touto panvičkou som veľmi spokojný, takže paráda, nemôžem zase nič na ňu povedať, dobre sa na nej varí, spratná lahučka, takže a ten povrch, čo na ňom nič nepripeká, takže s tým som akože úplne, ma milo to prekvapilo, takže paráda, takže aj na tí vajíčka, takže pecka, takže s tým som spokojný, kľudne aj šikovné palacinky si na to môžeme spraviť, takže super. S tým som spokojný, čajík super, takže hovorím pri vodičke, už je ale zima poriadna, už to je také chladné to obdobie, ale človek s tým musí rátať, ale aj tak som si to tu užil, takže budem rád, keď dáte like na video, komentár vždy tiež poteší za tú námahu, a kto ešte nemá, tak odbera. My sa potom, priatelia, vidíme niekedy na budúce, samozrejme niekde pri nejakom videu z prírody. Čaute.